No, Olga, do toho. No. Za socializmu bol istý čas nedostatok toaletného papiera. Vy si to nepamätáte, vy ste všetko mladí. Ale... Istý čas, asi 40 rokov. Ale... Nebolo, záchodový papier nebol a potom zrazu ľudia sa potešili, lebo sa objavil. A dokonca nie len hociaky, ale dvojvrstvový. A vtedy, keď sa objavil dvojvrstvový, tak si ľudia vymysleli takýto vtip, otázku, že prečo je ten toaletný papier dvojvrstvový? A odpoveď bola, lebo kópius treba poslať na ústredný výbor komunistickej strany. No, toto bolo ale dobre.